Čaute ľudia, vítajte u dnešného videa. Akrát ideme do gymu a neskôr ideme trvať na akadémiu, tak uvidíte všetko, ako bude prebiehať a ideme na to. Ja gym za nami, dáme si proteín a smer akadémia. Áno, zruš kvalitu, poď. Hop. Ľudia, no pain, no gain. Ľudia, ideme si spraviť banána bread. To je ono. Základná ingrediencia sú prezreté banány. Tak to pomiešame. Chceš aj ty? Dobrý deň. Ľudia, veľa z vás nám na otázky na Instagram písalo, že či budeme pokračovať v ČSK. Boli sme iba na polročnom hosťovaní a to sa skončilo a uvidíme, čo bude ďalej, ale všetko sa dozviete. ČSK sa nám ľúbilo veľmi dobre, spoznali sme veľa úžasných ľudí. Poradilo sa nám zvíťaziť v pohári nad druholigovým Prostejovom a zahrať si proti Jabloncu. Ďakujem veľmi každému za podporu, hráčom, trénerom, prezidentovi za všetko a pánovi Bobičkovi, sponzorom. A ľudia, kto ste nevideli naše predošlé video, tak si ho choďte pozrieť. Takisto video aj z Adamovho profilu, takže do opisu vám dám jeho YouTube.